Začínajú sa správy po slovensky na programe radiotelevízie Stará Pazova. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes regionálneho riaditeľa Svetového ekonomického fóra Mireka Dušeka v rámci príprav náročné zasadanie spomenutého fóra v Davose. Vučić vyzdvihol význam spolupráce so Svetovým ekonomickým fórom, ktorý má pre Srbsko, ale aj neoceliteľné vedomosti a skúsenosti, ktoré si majú možnosť účastníci fóra vymieňať. Dušek blahoželal Srbsku k ekonomickým výsledkom a pozitívne ohodnotil aj aktivity našej krajiny v oblasti digitalizácie. Vyjadril očakávanie, že podmienky dovolia, aby sa fórum realizoval v Davose už v januári a podľa plánu by sa ho mal zúčastniť aj náš prezident. A to hlavne na panelovej diskusii o Západnom Balkáne. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová hovorila dnes s pomocníčkou generálneho tajomníka Spojených národov, pomocníčkou administrátora UNDP a riaditeľkou regionálnej kancelárie pre Európu a spoločenstvo nezávislých štátov Mirjanou Špoliaričovou-Egerovou o výzvach demokratických zmien digitálnej transformácii a tiež o otázkach zachovania životného prostredia a zelenej transformácie v Srbsku. Hovoriac o procese a význame digitálnej transformácie, premiérka uviedla, že sú výsledky viditeľné tak v oblasti vzdelávania a verejných služieb, ako aj v transformácii pracovného okolia a zvýšenia počtu start-up podnikov. V nasledujúcich 15 dňoch budú vypísané 3 konkurzy pre subvencie v poľnohospodárstve, ohlásil minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič. Prvý konkurs sa vzťahuje na zadovažovanie poľnohospodárskej mechanizácie a štát bude financovať polovicu prostriedkov. Druhý konkurs je určený na kúpu traktorov prostredníctvom IPART programov, kde je návrat prostriedkov 60%. Tretí konkurs sa vzťahuje na dobytkárstvo a poľnohospodári prostriedky budú môcť využiť na výstavbu fariem alebo kúpu strojov. A to tak, že štát podporuje polovicu hodnoty. 4% je z kreditov, kým 10% peňazí vkladá poľnohospodár. Sledujeme situáciu s pandémiou. Za uplynulé 24 hodiny v Srbsku pribudlo ďalších 1675 nakazených osôb koronavírusom medzi 15 618 testovaných vzoriek. V Starej Pazove je podľa najnovších údajov 10 novonakazených osôb koronavírusom a počet aktívnych vynáša 200. Inovačné školenie v rámci projekčných aktivít inovačného start-up centra Stará Pazova, ktoré povolili Ministerstvo kabinetu pre inovácie a technologický rozvoj, ktoré spoločne realizujú obec Stará Pazova a regionálna rozvojová agentúra Striem, dnes bolo venované práci a použitiu súčasných tlačiarní. Cieľom týchto školení je podnietiť verejnosť na tému inovácií pre rozvoj služieb alebo výrobkov, vyzdvihla Tania Mijajlovičová z regionálnej rozvojovej agentúry Striemu. Teoretickej a praktickej časti výcviku zúčastnili sa predstavitelia lokálnych verejných ustanovizní, ako aj žiaci záverečného ročníka technickej školy zo Starej Pazovy. Dnes sa v Starej Pazove v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Šmelíka konal kultúrny dialog a seminár pre divadelníkov, ktorý organizovala Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v spolupráci s Ústavom pre kultúru vojvodinských Slovákov. Úvodom toho boli udelené ceny na literárnych súbehoch. Medzi odmenenými sú v kategórii divadelných textov pre dospelých prvú cenu získala monodrama Irena Márie Vrškovej zo Starej Pazovy a druhá cena sa taktiež dostala Márii Vrškovej za hru Angie Dušičková. Na literárnom súbehu časopisu Zornička v kategórii prózy Mária Vršková získala druhú cenu. In memoriam. Dnes vo Vojke vo svojom 75. roku života zomrel Živko Indič Žega, dlhoročný zvukár lokálneho rozhlasu. Narodený bol v roku 1946. Veľmi včas v spolupráci s Petrom Radivojevičom začal pracovať v kine vo Vojke a potom aj v máji roku 1967 v spolupráci s ním stal sa prvým zvukárom Rádio Vojky, najstaršej rozhlasovej stanice v Srieme, v druhej vo Vojvodine a v Srbsku. Podieľal sa aj na tlačovej príprave v tlačiarni informačného strediska. Ako zvukár Živko Indič pracoval tak na slovenskom, ako aj na srbskom programe až do 1. januára 2008.
V dejinách obecného rozhlasu zostane spomienka na neho ako na človeka, ktorý bez ohľadu na to, že nebol vyškolený pre túto prácu, robil ju s vedomosťami, dôkladne a s láskou. Po ňom zostali céry Míra a Zorica, syn Zoran a 6 vnúčeniec. Pohreb nášho kolegu a priateľa bude na piatok o 13. hodine na cintoríne vo Vojke. Česť jeho pamiatke. Do konca týždňa bude prebiehať zbierka pre second-hand bazár, ktorú tradične organizujú ženy v rámci Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Veci možno priniesť na novú faru od 9. do 14. hodiny pokladníkovi a predaj sa bude konať na budúci týždeň, ale na Starej fare v termínoch od 14. do 19. hodiny. Zajtra nás očakáva ranný mráz a cez deň bude teplejšie ako dnes. V popoludnejších hodinách pribudnú mračná, nesúce dážď. V Starej Pazove očakáva nás daždivé počasie a teplota v rozpečí 1 až 8 stupňov Celzia. A na dnešok by to bolo všetko. Vy ste sledovali správy na programe Rádio Televízie Stará Pazova. Dnes je 8. decembra 2021.